Milé pánové, ja vítam u nového videa. Dneska budeme hrať Test Spinner s mojím kamarátom. Asi to poznáte od Riderka. Riderka, čo to je. A teraz pozor, bude sa osunúť. Ty kokos, vidíš, ako ide rýchlo? To čo je 150? To sú tvoje peniaze, ja mám iba 15. Toto bude. O nie, to budem ja. Ja to budem, pozri, ja to budem. Pozri, nastup pro. Som to ja. Kamu, ja mám jaké šťastie, ja som o jedno som mal šťastie. Ja ho dám prežiť. Kio. Ty si smrad, ty prečo každého chceš zabiť? Tak aj ja prihodím do killu. Dal som aj do save, aj do killu. Dal som mu 15 do saveu, ale... Pozri, za tejto nevyžne tá ukážka. Pozri. Videl si, to bola krása. On tu chcípol. Poďme vedľa seba. Odrezni ma, ja chcem zomrieť, ja to nechcem. Poď sem, kámo, ja tu mám tých 150. Ja bol na tomto, tu je nejaký špeciálny. Na tomto. Nejaký špeciálny. Budem tuto, takto. Sa postavím tuto, ja poviem vedľa teba. Nie. Tu sú dva také, pôjdeme. Len do tohto. Či ma to... Chceš byť na tom obyčajnom? Áno. Yes. Čo? Sme vedali. Áno, už to ide. 3, 2. A dobrý kolotoč, čo? No kolotoč, taký sme ešte ani my nerobili na hangálke. Áno. Kamo, to nebudem ja. Že nie? Nie, to nebudem ja. Pozri. Vidíš? To budem. To bude henta. Henta holka, čo je hentam. To, čo má ten žltý balónek. To je ona. Nedávame... A prečo furt tak dávať iba kill. Ja to dávam podľa peňazí, koľko má. Alebo keď mu dáš kill a má veľa peňazí, tak tie peniaze sa ti dajú. Aspoň pár peňazí. Ja neviem, koľko má. Nevidím. Dáme kill. Všetky prachy som dal na kill. A ty? Kam má 2000? To nemá šancu, pozri. Čo on píše? Dvojbodka, čiarka. Poď zabij ho, prosím, nevyhni to. Nevybol to. Ty kokos. To je čo? Brutalita. To musím byť to sa mi páči. To tam nevybere, to je niekoho cudzí. Či áno? Čiže ja sa mu otočím zatknúť, či to bude fungovať. Ja budem tuto. Ja sa postaviť, vieš, kde? Sem do tohto. To prečo mám ja ten balónik nad sebou? No to ti vybere. Ty ho máš teraz v balóniku, že to bol akože tvoj friend. Ty ti vyberal, aj keď nebol. Alebo to bol tvoj friend. Ale reálne to mohol byť. Máš vo friendoch Bacon Bola? Áno, mám. Tak to je asi on, keď nemáš balónku. Bacon Ball. Tak to je asi on, keď nemáš balónku. Ty kokos, to mi teraz úplne preč od seba, ale nevadí, no. Ja to chcem byť aspoň raz. Pretože nemôžem chcípnuť, lebo ja to točím, samozrejme, veď. Že kámo? Nejaký speciálny ten čierny, čo má takú pozíciu. Tak kámo, on má 669 už utrátil iba na kill. Ty kokos. Počkaj, neviem koľko. Ty má veľa peňazí, kill. Všetko som dal na kill. Nie, to musíš kliknúť kill a takto prihádzaš peniaze. Na kill. Koniec. Čo robí? Čo sa tu deje? Laser. On si vyberá, koho zabije. To ja?
Zabijú. Čo robí? To kto prežije, alebo čo? To čo robí? Yes, a nie to dal. Ona tam chodí. Vieš to, čo ja? Čo sa deje? Môže vybrať, kto sa prepadne, nie? Nie, nemôže. Ja ani do tohto. Dobre, tak, ja budem tu. Tak to stať. Bo som to krásny, nádherný. Ja budem tomto, kde už je tá rezačka. No ako chceš. Kámo, nechce sa vymeniť. Nie, ja som tu. No ja som 7, 6. To nevybere do tohto. 4, pivo, 3, cecky, pivo, cicík. No vidíš, on to zmizlo. Má niekto kúpené také. Z nás z prvej osoby. Kam daj si z prvej osoby, to je nepríjemné. Fú, nie je zle. Ja som tam prešiel. Len to chcem byť aspoň raz. Keď zomrem, tak je koniec videa. Ja to som aspoň raz vyskúšať. Budeš to ty? Nie, to nebudeš ty, čo meleš. Prečo nie? Kde si povedal nie? Prečo si povedal nie? To nie si ty. Nie, ty si Dogi? Nemáš nové meno. Prečo každého chcú zachrániť? To my dva sme dali. To som dal 50-ku. Kill. Ach. Prežila. To je hovadina, že? Ja budem zase tu. Ja nebudem furt na tom istom mieste proste stať. Poď na mňa, kamo. Pas. Ale... Áno, buď do mňa. Ja si budem v toho volku, ktorá má 200. Ona má 0, ona nemá 200. Money. Ja mám už iba 65, neviem, prečo to na tom ukazuje 70. Money. Tam si stúpil na niekoho iného? Nie, to som ja. Asi logicky. Mar, a kúkni. A tu je Dominik, no. To je dom, ty Dominik. To je, to som nedal. Si dom, ešte robím. To čo je? Ja to mám zabukované. Bej. To sa máš točiť, práve že takto. Tam bola nejaká krava. Ja to nikdy nebudem, počúvaj. Kamo, ja to chcem byť, neviem, čo sa stane. Či ma dajú free alebo kill. Týpek tam dal 20, on nám dáva furt viac a viac 1000 do toho killu. Tak ja dávam ti všetko do killu. A to Iva, to je debilka, že? Lebo vieš, že zdochne. Áno, ale neboj, ona keď to vyvne, tak ona sa už nemôže napojiť aj tak. Lebo tá Ja si myslím na to, čo už bolo použité. Čo? Na zabitie, toto. To sa nevybere. A chobotnica hore nechutná, že? Alebo čo to je? Fuj, pozri na to. Kamo, pozri domov. To volá Olion. Menšia chobotnička. Fuj, daj, hnusná. No, 3, 2, 1, padám. Som niekde úplne inde. Ja mám 1000? Ja mám už 1541 peňazí aj ty? Kde? Áno, 1435. Ja mám 1541.
Kam ja to nikdy nebudem. Chceš zomrieť? Nie, ja nechcem zomrieť, ja to chcem si vyskúšať, čo so mnou spravia. Je po mne, bye bye. Ale ja mám furt peniaze. Ja nie, ja si šetrím. To je dobré, ak sa vždycky zhasne. To je dobré, ak to vždycky zhasne, že? Čo? Potom to video idem domov. Potom to video ideš domov? No. Prečo? Idem teda ďalšie hry? Chcem domov čo vyrobiť. Ja idem sem sa postaviť na tú pilku. Keď nič nespraví, tú pilku to odstráni. Neodstráni. To mám podne, tuším inám. Ale ja sa tu aj tak postavím, takže mi to je uliť. Uhni! Á, som tam ja aj tak. Takže... Keď zomrem, tak video končím. Ja mám balónek nejakej černošky. A to nemám vo friendoch, tak to čo je? Kam ja to nikdy nebudem. Kámo, to je jaká nuda, ja to nikdy nebudem. Že? Ja som chcel prestať. Aby som chcel to byť. Aby ma zajeli. Nie, to nezabijeme. Prečo? Prečo nezabíjame? Prečo nezabíjame? Prečo? Prečo? Zabudni. Haha. A prečo si nechceš zabiť? Čo sa stalo? Prečo? A to tvoja frajerka. A to tvoja frajerka. Čo píše nejaké po španielsky? Tak ja na to napíšem iba. O. No, napísal som to. Ja tu dal walk. Ja som sa napísať ok. A ja napísal walk. A prečo si ju furt? Povedz mi, ja sa nebudem smiať. Prečo? Neviem. Ľuďom nemusíš hovoriť, ja dám berž mi. Tvoja frajerka. Je. Jasne. Tak prečo si ju chceš zachrániť? Ja som proste to zobral kýva. Stovka. Yes! Som to ja! Zaujímavé, čo mi dáte. Keď mi dáš ty kýv, tak to vyvujem okamžite. Dávame kýv. Ja si môžem dať aj samému sebe prihodiť, tak dobre. Ja som si prihodil samému sebe. Ty! No čo? Ja sa snažím. Dobre, to je dosť než čus.